Príjemný pondelkový večer zo spravodajského štúdia, bolo 19 hodín. Vítajte pri televíznych novinách na Markíze. Dobrý večer. Zamykať na noc vchodové dvere na paneláku sa zdá celkom prirodzené. Na mnohých miestach dokonca visí oznam o povinnom nočnom zamykaní. Málo kto však vie, že týmto sa porušujú protipožiarne predpisy a dokonca za to hrozí aj vysoká pokuta. Únikové východy totiž musia byť podľa zákona neustále príchodné. Takto fungujú vzorové vchodové dvere. Stoja najmenej 20 000 korún, na Slovensku ich je niekoľko stovák. Pri požiari rozbije obyvateľ núdzový vypínač a dostane sa von, aj keď nemá kľúč či magnetický zámok, tak ako to určuje zákon. Jedná sa o bezpečnosť ľudí. Tá musí byť v súlade. Aby sa nesťažoval jednak únik osôb, ale aj zásah hasičských jednotiek. Ľudia sa ale viac ako požiaru boja zlodejov. O protipožiarnych nariadeniach väčšinou nič nevedia. To je nejaký chorý zákon, to nemyslím si, že to je správne. My nezatvárame. Znútra nie, len zvonku. Domové samosprávy vedia, že niektoré domové poriadky sú v rozpore s protipožiarnymi predpismi. V súčasnej dobe je ešte stále veľmi veľa platných domových poriadkov, v ktorých teda nariaďujú obyvateľom domu, aby domy uzamykali napríklad po 22. hodine. Hasiči kontrolujú, či sa dá v prípade požiarov vždy dostať z domu a môžu aj pokutovať. Až do výšky 500 000 slovenských korún. Hasiči zdôrazňujú, dovtedy sa v bytovkách budú podceňovať protipožiarne opatrenia, až sa raz stane niečo tragické. Aby sa zákon o ochrane pred požiarmi dôslednejšie uplatňoval v praxi, v roku 2009 ho čaká novelizácia. Rado Igas, televízia Markíza.